Tak vážení žiaci 7. ročníka, vítam vás aj na dnešnej hodine. Volám sa Vlasto Petráš a dnes začneme prebrať novú tému z fyziky pod názvom Mechanická práca, energia a výkon. V tejto oblasti budeme sa stretať často so slovami ako čo je mechanická práca, mechanická energia, kinetická energia, potenciálna energia, zákon zachovania, energie a účinnosť. Na konci tejto oblasti mali by ste niečo sa aj naučiť, tak? Napríklad mali by ste vedieť riešiť niektoré príklady, ktoré sa sťahujú na mechanickú prácu, na výkon, na účinnosť. Mali by ste vedieť, čo to predstavuje energia, mali by ste vedieť rozpoznávať kinetickú a potenciálnu energiu, mali by ste vedieť uplatniť zákon zachovania energie v príkladoch a tak ďalej. Dnešná vyučovacia jednotka, prvá v tejto oblasti, má názov Mechanická práca a práca síly. A začneme s tým, že si najprv zopakujeme to, čo už sme sa naučili v predošlom ročníku v 6. a to, čo sme už spomínali aj v 7. ročníku. Tak čo sa stane napríklad s telesom, keď na ňo pôsobí sila? Povedali sme tam v 6. ročníku, že telesa pod pôsobením síly môžu meniť polohu. Samým tým, to znamená, že aj menej rýchlosť. Alebo v treťom prípade môžu premeniť svoj tvar pod pôsobením síly. Niektoré vidíme, čo všetko chápeme pod prácou. Tak ja som tuto naviedol niektoré príklady vykonávania práce v každodennom živote. Napríklad prácu vykonáva človek, keď číta nejakú knihu, čiže keď sa učí, keď orie traktor roľu. Keď dúchame napríklad nejaký balón, keď počúvame hudbu, keď riešujeme nejaký matematický príklad, keď posúvame nejaký vozík v obchode, alebo napríklad keď rukou rozťahujeme pružinu. Toto sú všetky nejaké príklady práce, ale môžete si istotne všimnúť, že je nejaký podstatný rozdiel medzi týmito, ktoré máme hore a medzi týmito, ktoré sme tu uviedli dolu. Takže tieto hore, ktoré sme tu uviedli, často nazývame duševnou prácou. Prečo? Lebo dochádza do nejakej intelektuálnej námahy. Na rozdiel od tejto duševnej práci, túto dolu sme uviedli príklady tzv. Fyzickej práci, počas ktorej dochádza do fyzickej námahy. Nám vo fyzike je významné skúmať túto fyzickú prácu. Takže keď ide o prácu vo fyzike, znamená nastáva, keď sa zjavuje nejaká fyzická námaha. Keď konkrétne hovoríme o samom človekovi, počas fyzickej námahy najčastejšie dochádza do napínania svalov. Znamená napnutie svalov vytvára nejakú silu a pod pôsobením tej síly potom dochádza do čoho? Pa nejaké teleso alebo premení svoju polohu, alebo zmení svoj tvar. V podstate zmena tvaru telesa taktiež je na nejaký spôsob premiesňovanie tých častíc na telese. Keďže oblasť fyziky, ktorá skúma pohybovanie teles, nazýva sa mechanika, vo fyzike definujeme mechanickú prácu a pod mechanickou prácou hovoríme, že ona predstavuje pôsobenie síly na teleso, pričom dochádza do zmeny polohy alebo tvaru telesa. To nám je nejaké najjednoduchšie vysvetlenie, že čo by to tá mechanická práca bola. Mechanickú prácu vo fyzike budeme označovať s veľkým písmenom A. Ja často žiakom hovorím na hodine, ktorý sa učí nemčinu, môžete si to zapamätať na tento spôsob. Písmenko veľké A, nech vás pripomína na to, ako sa v nemčine povie práca, to je Arbeit. Tak A ako práca. A nech vidíme teraz na dvoch príkladoch ďalších, či môžeme povedať, či sa tuto vykonáva mechanická práca. Takže čo tu vidíme? Znamená, máme jedno dievča, ktoré tlačí stenu a máme druhé dievča, ktoré drží v rukách učebnice. Či sa v týchto prípadoch vykonáva práca? Čo sme povedali? Vrátime sa na predošlý slajd za krátko. Povedali sme, mechanická práca
predstavuje pôsobenie síly na teleso, pričom dochádza do zmeny polohy alebo tvaru telesa. V týchto dvoch našich konkrétnych prípadoch vidíme, že dievča, keď tlačí stenu, tá stena sa nepohybuje. Tým pádom by sme povedali, že táto sila, ktorou dievča tlačí stenu, nevykonáva prácu, lebo sa stena ani nepohybuje, ani nemení svoj tvar. Takisto s týmito knihami. Dievča drží knihy v ruky, knihy stoja, nepohybujú sa ani hore, ani dolu, ani ľavo, ani vpravo, tak nepôsobí, vlastne pôsobia síly, ale ohľadom, že knihy nemenia svoju polohu ani svoj tvar, hovoríme, že sa nevykonáva práca. Tak nie, nevykonáva sa práca v týchto dvoch príkladoch, pretože telesa nemenia ani polohu, ani svoj tvar. A nech vidíme teraz potom, ako aby sme definovali mechanickú prácu, na ktorý spôsob. A použijeme tieto dva, vlastne tento jeden vozík ako príklad. Povedzme, že máme jeden vozík, ktorý chceme presunúť z jednej polohy do druhej, pričom vozík prejde nejakú dráhu S. Najprv nám ten vozík bude prázdny. Aby sme ho posunuli z tohto miesta do tohto, aby on premenil polohu, my budeme pôsobiť na ten vozík nejakou silou F1. Znamená, tento červený šíp nám predstavuje silu, ktorou my tlačíme tento vozík. Znamená, keď začneme pôsobiť na tento vozík, on sa začne premiesňovať a prejde od tieto po tieto. My pri tom posúvaní vozíka, pôsobením na ňo, konáme nejakú prácu, a čo si všimneme a vystaneme trochu, je tak, pri tom konaní práce. Dobre. Potom čo urobíme? Zopakujeme pokus na ten spôsob, že do vozíka teraz dáme nejaký tovar. Povedzme nejaké kamene, alebo už niečo. A budeme nútiť vozík, aby prešiel takú istú dráhu ako v prvom prípade. Ohľadom, že teraz vozík má nejaký tovar na sebe, oveľa ťažšie nám bude ho pohnúť, ale aj nútiť ho, aby sa premiesňoval, znamená, aby sa začal pohybovať, aby sa vôbec pohyboval, budeme musieť pôsobiť väčšou silou. Znamená, tento šíp vidíme, že je dlhší, čo nám hovorí, že pôsobíme väčšou silou. Tak, keď sa nám tuto premiesni z jednej polohy do druhej vozík, a pôsobili sme väčšou silou, zo skúsenosti vieme, že v tom prípade aj vykonáme väčšiu silu, viacej vystaneme, znamená, keď posúvame plný vozík ako prázdny. Na základe týchto dvoch jednoduchých pokusov môžeme povedať, že keď pôsobíme väčšiu silou na teleso, tak vykonávame aj väčšiu prácu. Naďalej, znovu máme ten istý vozík, lenže teraz budeme pôsobiť v prvom prípade silou F na vozík a pod pôsobením tej síly on prejde nejakú dráhu S1. A v druhom prípade taktiež budeme pôsobiť silou F s tým, že v tomto prípade budeme dlhšie pôsobiť silou F, čiže vozík prejde dlhšiu dráhu S2. A čo vám teraz hovorí skúsenosť? V ktorom prípade viacej vystanete? Keď vozík prejde menšiu dráhu, alebo keď prejde väčšiu dráhu. Samozrejme, viacej vystanete, keď pôsobíte istou silou, ale vozík prechádza dlhšiu dráhu. Tak čo môžeme na základe tohto uzavrieť? Ak teleso prejde väčšiu dráhu, my sme pod pôsobením síly vykonali väčšiu prácu. Takže ak prechádza teleso väčšiu dráhu počas pôsobenia síly, ktorá aj v prvom aj druhom prípade mala istú intenzitu, vykonali sme väčšiu prácu. Tak na základe týchto dvoch jednoduchých pokusov môžeme vyviesť nejakú rovnicu, pomocou ktorej budeme vypočítovať mechanickú prácu a môžeme povedať nasledovne. Mechanická práca konaná silou F pôsobiacou na teleso v smere jeho pohybu je daná súčinom veľkosti síly a prejdenej dráhy. Znamená A, sila rovná sa súčinu, práca A rovná sa súčinu pôsobiacej síly v smere pohybu telesa
a prejdenej dráhy, ktorú telesu prejde pod pôsobením tejto síly. Tuto musíme povedať, že tento vzorec platí v prípade, keď sa sila nemení počas pohybu, znamená, keď má stálu intenzitu, aj keď sila pôsobí v smere samého pohybu telesa. Dobre. Teraz ako aby sme uviedli jednotku pre mechanickú prácu, uvedieme na základe tohto vzorca, ktorým sme teraz uviedli mechanickú prácu. Jednotka pre prácu nastáva tak, že vynásobíme jednotku pre silu a jednotku pre prejdenú dráhu, čo sú newton a meter. A ich násobením dostávame novú jednotku, ktorú vo fyzike nazývame joule. Píšeme joule a čítame joule. A teraz, tento joule môžeme v pokračovaní napríklad vyjadriť pomocou základných jednotiek si sústavy. Takže 1 joule sa rovná znovu newton krát meter. Teraz tento newton môžeme vyjadriť, ako sme to už povedali v prvom poročí, súčin kilogramu a jednotky pre zrýchlenie meter za sekundu na druhú. A ešte krát potom tento meter. Dostávame, že 1 joule sa rovná súčinu kilograma, metra na druhú a sekundy na druhú. Potom môžeme na nejaký spôsob definovať prácu veľkosti 1 joule. Znamená, 1 joule sa rovná práci, ktorú vykoná sila 1 newtona, pôsobiaca smere posunutia po dráhe 1 meter. Znamená, až sa pod pôsobením síly intenzity 1 newton, až pod pôsobením síly 1 newton telesu prejde dráhu dlhú 1 meter, vtedy hovoríme, že tá sila vykonala prácu 1 joule. Áno, joule, jednotka pre prácu, bola pomenovaná podľa tohto anglického fyzika Jamesa Prescotta Joulea, ktorého ste istotne už spomínali v hodinách techniky. Ktorý čo by myslel? To môžete napríklad na domácu spraviť. Okrem joule používajú sa aj väčšie a menšie jednotky pre prácu. Menšia je milijoule. Milijoule je tisícta časť joule. Tak keď podelíme 1 cez 1000, dostávame, že 1 milijoule je rovná sa 0,001 joule. Kilojoule má 1000 joulov, to je väčšia jednotka. Ešte jedna väčšia jednotka od joule je megajoule. 1 megajoule má 1 000 000 joulov. A teraz, naša sila, ktorá pôsobí na teleso, nevykonáva vždy prácu. A nech vidím, aká je hodnota mechanickej práce v závislosti od toho, ako pôsobí vzhľadom na smer pohybu telesa. A v prvom prípade máme vozík, ktorý sa pohybuje v tomto smere a s touto orientáciou, ako to ukazuje tento fialový šíp, ktorým je predstavená jeho rýchlosť. Aj povedzme, že v tomto prvom prípade sila pôsobí na ten spôsob, že má istý smer a istú orientáciu ako rýchlosť tohto vozíka. V tom prípade práca, ktorú vykoná táto sila nad týmto vozíkom, hovoríme, že je kladná. V druhom prípade, keď sila pôsobí v smere pohybu nášho vozíka, aj má opačnú orientáciu od rýchlosti, vtedy hovoríme, že táto sila vykonáva zápornú prácu nad týmto vozíkom. A máme tretí prípad, v ktorom sila pôsobí na vozík na ten spôsob, že pôsobí kolmo na smer pohybu vozíka. Znamená, kolmo znamená, že tento šíp, ktorým predstavujeme silu a šíp, ktorým sme predstavili rýchlosť telesa, uzavierajú uhol 90 stupňov. Znamená, keď je tento prípad, že je znamená sila kolma na smer pohybu vozíka, v tom prípade hovoríme, že práca vôbec sila vôbec nevykonáva prácu v smere pohybu vozíka. My vidíme teraz na niekoľko
niektoré príklady síl, ktoré pôsobia na teleso, ktoré sme už spomínali v tomto ročníku, ale v predošlom, a to sú síla zemskej ťaže, síla trenia. Nevidíme, akú oni prácu vykonávajú, či je to kladná, záporná, alebo je nula. A povedzme najprv, že máme nejakú loptu. Znamená, futbalisti hrajú fotbal, aj teraz sa stalo, že jeden vykopol loptu. Znamená, lopta sa nám pohybuje zvisle nahor. Ako je to tu znázornené? Týmto šípom, ktorý predstavuje rýchlosť, znamená, lopta nám ide zvisle nahor. A sila zemskej ťaže, ako čo sme to už povedali, vždy pôsobí na ten spôsob, že pôsobí zvisle nadol, nie? Takže ohľadom, že rýchlosť ide hore a sila zemskej ťaže je usmernená dolu, sila, vlastne sila a rýchlosť majú istý smer, ale opačnú orientáciu. V tomto prípade hovoríme, že sila zemskej ťaže vykonáva zápornú prácu. Lebo má opačnú orientáciu od rýchlosti. No dobre, tá lopta sa nám pohybovala určitý čas hore, potom sa zastavila a začal sa pohybovať zvisle nadol. Keď sa pohybuje zvisle nadol, rýchlosť aj sila zemskej ťaže majú rovnaký smer, rovnakú orientáciu. Aj v tom prípade sme potom povedali, že vykonaná práca je kladná. Takže v tomto konkrétnom prípade, keď sa na lopta pohybuje zvisle nadol, práca, ktorú vykonáva sila zemskej ťaže, je kladná. Aj tretí prípad je trenie. Znamená, znovu máme ten vozík ako na predušších príkladoch. Znamená, vozík sa nám pohybuje takto, ako to znázorňuje táto strelička, ako znázorňuje tento šíp fielovi, znamená, to nám je rýchlosť telesa tohto vozíka. A povedali sme tam na hodinách, keď sme spracovali trenie, ale aj odpor prostredia, pôsobia na teleso vždy na ten spôsob, že majú opačnú orientáciu od rýchlosti telesa. Takže ohľadom, že sila trenia a rýchlosť majú istý smer, ale opačnú orientáciu, sila v trenia vždy vykonáva zápornú prácu pri pôsobení. Krátka rekapitulácia. Znamená, povedali sme, že pod prácou chápeme pôsobenie síly na teleso, pričom teleso prechádza určitú dráhu alebo mení svoj tvar. Pod mechanickou prácou. Mechanickú prácu sme definovali ako súčin pôsobiacej síly na teleso a dráhy, ktorú ono prejde pod pôsobením tej síly. Povedali sme, že jednotka pre prácu nám bude joule a že tá práca závisí od toho, ako pôsobí tá sila vzhľadom na smer pohybu telesa. Znamená, môže byť tá práca kladná, záporná alebo nula. A nakoniec spravíme jeden príklad, kde vypočítame prácu jednej sily a bude to sila zemskej ťaže. Ja vravím následovný príklad. Vypočítaj prácu síly ťaže zeme pri padaní gumičky zo stola vysokého 80 cm na dlážku. Hmotnosť gumičky je 0,04 kg. Tak najprv si vypíšem údaje, ktoré tu máme dané v príklade. Znamená, máme výšku stolika 80 cm, máme hmotnosť gumičky 0,04 kg. Ohľadom, že spracúvame silu zemskej ťaže, zoberieme si hodnosť gravitačného zrýchlenia, nech nám má peknú takúto hodnotu 10 metrov za sekundu na druhú. A znamená, máme vypočítať prácu. Znamená, začneme od toho, ako sme prácu definovali. Definovali sme ju ako súčin pôsobiacej síly a dráhy, ktorú teleso prechádza. V tomto našom konkrétnom príklade prácu vykonáva sila ťaže zeme, tak tu máme Fg a dráhu, ktorú prechádza teleso pod pôsobením tejto síly je vlastne výška, z ktorej teleso padá z toho stoliku dole, takže prejdená dráha sa rovná výšky stolíka. Až sa pamätáme, povedali sme, keď sme spracovali silu zemskej ťaže v predošlej oblasti, že silu zemskej ťaže môžeme vyjadriť ako súčin hmotnosti telesa a gravitačného zrýchlenia. Keď toto vsunieme do tohto predošlého výrazu, dostávame vzorec, podľa ktorého vypočítame prácu
ktorú vykonáva sila zemskej čiaže pri prosúvaní tej gumičky zo stola na zem. Tak keď do tohto vzorca povsúvame tieto údaje, a najprv si čo musíme spraviť? Najprv musíme premeniť týchto 80 cm do metrov, znamená, keď to premeníme, 1 meter má 100 cm, keď toto 80 cm podelíme zo 100, dostaneme, že je to 0,8 metrov. Dobre. A keď tieto údaje potom povsúvame do tohto vzorca, na 0,4 kg nám je hmotnosť, gravitačné zrýchlenie 10 m za sekundu na druhu, aj výška 0,8 m. Keď vynásobíme 0,04 kg krát 10 m za sekundu na druhu, dostávame 0,4 N. 0,4 N ešte vynásobíme z týchto 0,8 m a dostávame, že je to 0,32 J. 1 J má 1000 mJ, tak túto hodnotu môžeme podeliť z 1000 a dostaneme 320 mJ. A tak, milí žiaci, dúfam, že toto bola taká zaujímavá hodina, že ste sa niečo nového naučili. Po nasledovnú hodinu zostaňte zdraví.